Madaba. Mesto Madaba leží 35 km juhozápadne od Ammánu, priamo na Kráľovskej ceste. Je hlavným mestom rovnomernej provincie a mestom mozaik. V byzantských dobách bolo viac kostolov s farebnou mozaikou, ale najznámejšiu mozaiku Jordánska nájdeme v grécko-ortodoxnom chráme St. George zo 6. storočia, ktorá pozostáva z 2,3 milióna mozaikových kamienkov na ploche 16x6 metrov. Predstavujú mapu Palestíny z druhej polovice 6. storočia. Ak sa vám moja tvorba páči, bol by som rád, keby ste ma v tomto podporovali aj naďalej. Staňte sa fanúšikmi kanálu, dajte si odber, like a zvonček na to, aby ste nepremeškali ďalšie videá. Na juhu mesta sa nachádza Múzeum mozaiky, kde sú sústredené mozaikové dlažby z chrámov a budov Madaby. V dnešnej dobe v Jordánsku sa venuje mozaike množstvo mladých ľudí. Nie len zdravotne znevýhodnených, ale aj všetci ostatní, ktorí sú šikovní na toto precízne umenie. V Jordánsku sú potrebné víza. Vyriešite to úplne jednoducho. Kúpite si Jordan Pass, získate víza a zároveň vstupenky do viacerých kultúrnych pamiatok, ako je napríklad kostol St. George a všetky múzeá v Madabe. Nachádzame sa v dielni na výrobu mozaiky. Študentka nám ukazuje, ako sa vyrába mozaika z tenkých kružkov zafarbeného kameňa.
Mount Nebo, Mojžišova hora alebo hora Nebo. Len necelých 10 km východne od Madaby leží jedno z najdôležitejších putnických miest Jordánska. Je ním hora Nebo. Bolo to práve tu, kam sa po dlhých 40 rokoch putovania dostal Mojžiš a ukázal Izraelitom zasľúbenú zem. Kopec nasiahnutý históriou a biblickými príbehmi priťahuje aj dnes more turistov. Podľa kresťanskej a židovskej tradície sa hora stala miestom jeho posledného odpočinku. Ale moslimovia veria, že jeho telo bolo prenesené za rieku a dnes leží v hrobe medzi Jeruzalémom a Jerichom. He's your mark on us. In the water washed, in the spirit sealed, King upon a cross, mercy is revealed. To the streets we go, let the cities know, we will leave your mark on every heart. So leave your mark on us, we'll be victorious, and the whole world will know you stand with us. Leave your mark on us, so God in you we trust, and the whole world will see how glorious. Leave your mark on us, we'll be victorious, and the whole world will know you stand with us. Leave your mark on us, so God in you we trust, and the whole world will see how glorious. Is your mark on us? Is your mark on us? Is your mark on us? Po prekonaní viac ako 1000 výškových metrov za menej ako 45 minút sme sa dostali k Mŕtvemu moru. Mŕtve more je vlastne jazero a povrch tohto jazera leží 392 metrov pod hladinou mora a jeho dno ďalších 398 metrov. Obyčajná morská voda obsahuje 3,5% soli, no voda z Mŕtvého mora obsahuje 10-krát viac. Korok. Lót a jeho rodina žili v blízkosti tejto lokality pri brehu Jordán. Anjeli povedali Lótovi: ponáhľaj sa, vezmi svoju ženu i svoje dve céry a odíďte odtiaľto. Lót a jeho céry poslúchli, utekali zo Sodomy, ani na chvíľku sa nezastavili a neobzerali sa nazad. Ale Lótová manželka neposlúchla a obzerala sa. V tej chvíli sa z Lótovej manželky stal solný stĺp. Vidíš na tom brale?